Ahojte priatelia, viacerí ma možno poznáte osobne alebo z internetových stránok, kde pravidelne uverejňujem príbehy svojich klientov. A dnes by som vám rada predstavila Davida, ktorý je mojím klientom od decembra minulého roku, teda roku 2024. A rada by som sa s vami podelila o zopár zaujímavých informácií, ako si David vlastne prechádza programom redukcie u nás v Centre liečebnej výživy. Ahoj David. Dobrý deň. Takže ja sa ťa tak opýtam, David, keď ti mamka povedala, že plánuje s tebou navštíviť Centrum liečebnej výživy, aká bola tvoja reakcia? Že super, že s radosťou, lebo už som si aj na seba nohavice nemohol kúpiť a tak oblečenie celkovo. Dobre. Viem, že pred úpravou stravovania si mal nejaké svoje také zlozvyky alebo také návyky stravovacie a jedným z nich boli aj také sladké desiaty. Lupačky, buchty, makovníky. Vieš mi povedať vlastne, ako to funguje teraz po nejakých 3 mesiacoch našej návštevy alebo našich kontrol, konzultácií? Takže už si nedávam také lupačky a už jem iba také zdravé veci, napríklad na raňajky som mal šalát a chlieb s lučinou alebo šaláty. Dobre, a spolužiaci si všimli, že máš inú desiatu? Čo na to spolužiaci, prípadne učiteľka, všimla si nejakú tvoju zmenu v stravovaní? Hej, učiteľka mi furt hovorí, že som schudol. A spolužiaci tiež. Mám napríklad spolužiaka, ktorý furt mal Nutellu alebo také sladké veci a odkedy som mu povedal, že aké to je nezdravé, koľko to má tukov no tak som ho nevidel nič také už odvtedy. No, to je výborne. A čo napríklad starí rodičia, babky, ako reagujú babky na tvoju zmenu v stravovaní? Keď príde babka, no tak donesie mi takedy granátové jablko alebo takú zdravú sladkosť a podporujú ma v tým, jasne však. Takže predtým ti nosili nejaké sladkosti, keď prišli na návštevu a teraz ti prinesú namiesto toho nejaké ovocie? Super, takže to je takisto nejaká veľká zmena. Takže dá sa povedať, že ty si takou inšpiráciou pre svojich rovesníkov, ale aj pre dospelákov, pretože máš veľmi pekný výsledok. K dnešnému dňu, kedy sme absolvovali takisto meranie, máme krásnych 5 kg z hmotnosti dolu za 3 mesiace. A takisto sa musíme pochváliť, že všetkých tých 5 kg išlo pekne z tuku a to je veľmi dobrý výsledok. Ešte sa možno opýtam na jednu takú otázku. Máš pocit, že ťa tá zmena stravovania nejakým spôsobom obmedzuje, že držíš nejakú dietu, alebo ti niekto niečo zakazuje, mamka alebo babka, alebo ako to vnímaš ty? Neobmedzuje ma to vôbec, to všetko ma to baví. Ja to beriem aj keby odmenu. Odmenu. Takže rád navštevuješ vlastne, keď máme kontrolky každé 2 týždne, chodíš rád tu alebo aké sú tie tvoje pocity, mi skús povedať? Rád. A tak mi príde, že furt jak tu príde, no tak nemám úsmev, ale keď odchádzam, no tak som taký nabitý, že sa teším, keby. Som rád, strašne. Lebo máš lepšie výsledky? Dá sa povedať, že sa aj lepšie cítiš? Hej, určite. Tak, to som veľmi rada. Tak, ja ti ďakujem veľmi pekne za taký krátky rozhovor. A vlastne aj týmto by som vás chcela pozvať, pokiaľ máte nejaké zdravotné problémy, prípadne by ste chceli upraviť svoju hmotnosť, tak rada by som vás chcela pozvať k nám do Centra liečebnej výživy, kde sa naučíme viac menej jesť, kombinovať, správne nakupovať a týmto spôsobom aj docieliť znižovanie svojej hmotnosti. Pretože nie je dôležité schudnúť, ale je dôležité udržať si tú hmotnosť.